Zdravím vás, som Romana Vynuchalova, profesionálna hráčka basketbalu a reprezentantka Slovenskej republiky a najmä horúci kandidát na post brand manažera pre Adidas Group. What you wanna do, baby? Where you wanna go? I'll take you to the moon, baby. Adidas je môj parťák celý život, či už počas juniorských alebo seniorských reprezentácií, počas štúdia marketingu na Univerzite Penn State, alebo keď som hrala Španielsku, Rakúsku a teraz Extraligu za Šamorín. Teraz je práve 9 hodín, ukončujem nejaký ten mesiac, kde vo svojej vysnenej robote na Galvanyho, ale zatiaľ mám čas, tak idem trochu trénovať. Sice nemám skúsenosti s brand marketingom, tak ako požadujete, ale to je všetko iba uhol pohľadu. Adidas poznám už asi 30 rokov a úplne iným spôsobom ako ostatní uchádzači a kto iný by mal tvoriť príbeh tejto značky, ale nie niekto, kto ho tak dobre pozná. How you wanna feel, baby? What you wanna know?